Koľko máme zatiaľ nahraté? Je to dosť. Uvidíme, ako to bude dnes a akí súperi budú Roman s Ondrejom. To pilní, samozrejme, inak by som ho nenapísal z nejakým. My sme ťa ani neobviňovali z toho. Videl som, že sme ti neurobili radosť touto otázkou, však? Riskuj dnes o 17.15 na Jojke.